Veď to je nemožné. Čo asi Bloom tak zdržalo? Už mám pokrk čakania. Koniec koncov to ja by som mala elegantne meškať, nie? Už idem. Prepáčte mi to. Bolo na čase. Prihodilo sa ti niečo? Si v poriadku? Som Flora, len myslím, že som práve prekonala časový rekord v prezliekaní. Vďaka, Kiko. Ako vyzerám? Čo moje vlasy, ha? Nechceš niečo počuť? Jasné, to tá sukňa však. Len som skúšala. Chvíľku sa nehýb, Zlatko. Nie som výlou krásy, iba tak. Počujete? Poznáte ten zvuk? To musia byť špecialisti. Tak rýchlo, Stella. Vydrž. Dokonalosť nemožno unáhliť. Už idú. Kto? Kde? Kedy? To je zvláštne. Určite som niečo počula. A ja. Mohli sme sa mýliť?